V základných a stredných školách je približne 20 000 integrovaných detí s poruchami správania, učenia alebo fyzickým handicapom. Zvládnuť učivo a štúdium spolu so zdravými deťmi sa bez asistenta dá iba veľmi ťažko. Práve tých je ale veľký nedostatok. Iniciatíva slovenských učiteľov tvrdí, že na plnohodnotné vzdelanie má právo každé dieťa a ministerstvo sa iba prizerá. Školy pre svojich integrovaných žiakov potrebujú celkovo takmer 4 000 asistentov. Naplniť sa im podarilo necelú polovicu požiadaviek. Iniciatíva slovenských učiteľov preto žiada rovnocenné podmienky pre všetkých žiakov. Prečo by polovica detí mala dostať asistenta a prečo polovica nie? To je podľa nás nespravodlivý systém a vláda by na toto určite mala vyčleniť peniaze. Malo by byť to dieťa podchytenie aspoň raz za deň, že by tam mal byť nejaký asistent, ale žiaľ nám to vôbec tak nevychádza. Zámer zvýšiť počet asistentov je tiež súčasťou programového vyhlásenia vlády. Okrem toho ministerstvo školstva stále zvyšuje prostriedky zo štátneho rozpočtu na tento účel. Kým v roku 2015 sme vyčlenili zhruba 13 miliónov eur, v 2016 to bolo už 14,5 milióna eur a teraz v roku 2017 je to 15 miliónov eur. Rezort napriek tomu priznáva, že peniaze sú stále problémom. Požiadavky na viac ako 2200 asistentov však pokryť nevieme, je to najmä z toho finančného hľadiska, lebo na to by sme potrebovali dodatočných 20 miliónov eur. Pri prideľovaní asistenta zohrávajú úlohu viaceré kritériá, napríklad miera zdravotného znevýhodnenia žiaka alebo bariéry, ktoré bez asistenta nevie prekonať. Asistent vlastne vysvetľuje žiakom, treba nejaké zadanie, aby to vedel pochopiť tú úlohu, alebo použiť tie pomôcky, ktoré majú. Iniciatíva slovenských učiteľov si finančné limity uvedomuje, na druhej strane však argumentuje tým, že na plnohodnotné vzdelávanie má právo každé dieťa. Barbara Štefanovičová, TA3.